teraz trošku taký improvizovaný. Väčšinou na krstoch sa polievá nejakými tekutinami a ničia sa CDčka, ničia sa knihy. Teda nám sa to tak zdalo, že asi by to bola škoda, lebo tá kniha je naozaj krásna, stojí za to. Tak my by sme ju pokrstili, a to už povedzte vy, to už dám slovo vám. Okrem krstu pôjde aj o možnosť vyhrať túto knižku. A otázka znie, kde študovala Zadie Smith? Na ktorej univerzite? Že kto on to prvý teraz povie, tak má knižku. Cambridge? Nech sa páči. Áno, pravda. Tak robili sme to veľmi, veľmi rýchlo, jeden človek je veľmi šťastný. Ja by som sa ešte spýtala, teda aj sa tým pádom poďakovala pani Rebrovej a British Councilu a všetkým tým, ktorí za tým stojí v British Councile, za to, že podporujú aj literatúru. Robíte to často? Literatúra je jedným z kamienkov mozaiky, ktorú British Council ako kultúrny inštitút robí. Možno nás poznáte viacerí v zmysle, že sa môžete s nami alebo u nás učiť po anglicky, buď s britským lektorom, alebo aj zadarmo vďaka digitálnym, bohatým, kvalitným digitálnym zdrojom, ktoré máme. Dajú sa u nás robiť skúšky, ktoré umožnia ľuďom potom študovať v zahraničí. Venujeme sa aj kultúre, v širšom slova zmysle, budujeme mosty medzi Britániou a Slovenskom, takže literatúra je jedným z nich. Zastrešuje to hlavne naše londýnske oddelenie literatúry, ktoré napríklad má výbornú webovú stránku, kde sa dajú dočítať detaily o Zadie Smith, alebo porovnať ju. Sú tam aj kritické príspevky, porovnať ju so inou súčasnou autorkou, aby kto má záujem, vedel rozlíšiť, že existuje ešte aj Amy Smith, ktorá je tiež veľmi... Ellie Smith, áno, zasa so škótskymi koreňmi, ktorá je rovnako populárnou súčasnou autorkou, takže je tam možnosť prihlásiť sa na newsletter, ktorým vám budú chodiť aktuálne informácie. Tak a už mnoho rokov spolupracujeme na Noci literatúry, ktorá nás o pár minút čaká, pokiaľ viem, za rohom dolu čítanie úryvkov zo Zadie Smith. Takže nevieme, či všetci viete, ako funguje Noc literatúry. Cez kancelárie Artfora, toto sú všade také šípky, sú tam aj hostesky, ktoré vás navedú, môžete ísť dole.